Končí jedna epocha. Je konec. Poznat vítěze. Keď tu bude Carlos, bude to kruto. Keď tu bude Attila, bude to kruto. Jeden z takedownov, ktorý doručil Carlos v 5. kole. Ľudia, hey guys, Carlos Orve, Attila. V 5. kola všetko. Vedel presne, čo má robiť a čo by mu malo priniesť úspech. Nepolavil z toho ani na chvíľu. Na chvíľu si vypočujeme oficiálny verdikt. Tvoja mama. Tvoja ty, žebra. 2 roky ma prejazdil. Vedel som však, takto to nemôže skončiť. Začal som makať. Prekročil som svoj deň a krok za krokom sa vyškrebal späť na vrchol. Pirata, ty kokot. No a tu máme štatistiku 83-73, signifikantné údery, 4 takedowny na strane Carlosa. 2 pokusy Carlosa Bemolu a Zabalo Kruta. Toto je oficiálny verdikt tejto legendárnej trilógie. A lajky sú kde? Kurva. Ticho? Ticho buď. Dámy a pánové, pojďme se podívat na to, jak bodoví viděli tento zápas. Ladies and gentlemen, let's see how judges score this fight. To je Carlos. 49-46, 48-47, 48-47, 2x48-47, 1-49-46. The winner by unanimous decision, a new Octagon Infinity Champion, Carlos Bembola! Nebolo. Akože ne. Najviac Jako, aby proste to trilógiu ukončili takým štýlom, že Bemola je non-stop na pletive, bol statický, nič urobil, proste len ho držal a hral takticky. Tiež som myslel, že to ale vôbec ma to nebavilo, keď boli v postoji, tak som myslel, že to bude troška show, troška to bavilo. Počkaj, tiež som myslel, že to bude, že KO, alebo niečo. Nemuselo byť KO. A tenhle ten neskutečný zápas. Tak, bola to nuda. Hral celý čas to istý. Počkaj. A všade možné. Ďakujem krásne za tento zážitok, za túto atmosféru. Najprv chcem moje slova, potom môžeme ísť. Takže, ďakujem krásne Octagonu, že ste mi dali túto šancu, že môžem ísť o takýto pás. A hlavne ďakujem môjmu tímu, čo tu vidíte. Mojich sparring partnerov Hedka Čilia, všetkým mojim trénerom, mentálny coach Radek, Tomáš Poradca, Samko, všetci moja rodina, všetci. Samko! Vlastne pre mňa je vidieť, že sa mi zmenil relatívne život, že z tučného 116. tuňaka dostal som do klietky v takejto forme životnej a ustal som 5. Carlos sa zaslúžil tento opasok. Naozaj vydrel, vybojoval to celé. Dobre, ja piče spať. Nie on.